Fúha, finálová séria bola veľmi náročná, super bol veľmi kvalitný, môžem povedať, že to bol asi najkvalitnejší super, ktorého sme zažili skrz celé playoff. Ako boli tam nevyrovnané zápasy, bolo tam spôsobené, že sme prehrali vysoko minulú sobotu až 11-3. Podľa mňa to bolo aj tým, že sme boli do značnej miery oslabení, vlastne polka týmu bola mimo, ale ako hovorím, som veľmi spokojný, že sme to dotiahli do víťazného konca. Po základnej časti ste boli tuším 5. Teraz nakoniec titul. Boli sme 5, boli sme až 5. Bolo to podľa mňa tiež chalani, kopec chalanov máme z FBC Skalica, mali nejaké svoje povinnosti, zranenia počas toho a ako neprijalo nám niekedy, že aj šťastie, prehrali sme o gól, ale nakoniec sme si povedali, že do play-off musíme ísť naplno a ak chceme vyhrať titul, musíme poraziť každého, takže nám bolo jedno, z ktorého miesta postúpime. Aké budú oslavy? Fúha, to neviem povedať, nakoľko my dneska ešte hráme jeden turnaj v Nitre, takže oslavy budeme musieť posunúť asi až o týždeň, ale oslavy budú určite v jare. Váš tým tuším bol 3-krát vo finále, ak sa tak dobre. Áno, boli sme posledné vlastne 3 sezóny vo finále, prvú pred 3 rokmi som ešte nebol súčasťou tohoto tímu, minulú sezónu prehrali sme s Mlátičkami, Mlátičky mali perfektnú sezónu, zápas prešli vlastne celú základnú časť bez prehry. Túto tým veľmi kvalitný, takže ako to finále bolo myslím, že aj zaslúžené.